Samozrejme, nehľadali sme nejakú špeciálnu tému na dnes, lebo téma je jasná. Sme v čase veľkonočných sviatkov a preto budeme hovoriť o význame Veľkej noci pre nás dnes a povzbudíme sa aj k týmto modlitbám, ktoré sú pred nami. Viete, že tradícia, ktorá je v Európe, takzvaná kresťanská tradícia, tradičné kresťanstvo sa spojilo s tou pohanskou kultúrou, ktorá tu bola predtým, než sa pokresťanštila Európa. Naschvál hovoríme o pokresťanštení, lebo to, čo prišlo, to nebolo to evanjelium v pravde a v duchu, v sile a v moci Svätého Ducha, ale už keď dorazil do Európy, už to bolo rôznymi tradíciami zriedené evanjelium a spojilo sa to s pohanstvom a preto dnes ľudia dajú do jedného balíka šunku, korbačiky, vajíčka, kuriatka, bahniatka a spolu s tým kríž, spolu s tým vzkriesenie, potom oblievačka, alkohol a všetko, čo patrí k Veľkej noci. A je z toho jeden veľký mišunk, takže my, keď hovoríme o Veľkej noci, tak vieme, že Veľká noc v prvom rade znamená tú Veľkú noc, ktorá sa odohrala v Izraeli, keď za čias Mojžiša bol v noci vyslobodený Boží ľud izraelský z otroctva, z domu otrockej služby z Egypta, spod nadvlády, kde ich utláčali, kde môžeme povedať, že prebiehal temer holokaust, vyvražďovanie, koncentračné tábory, kde boli vtedy, lebo to nie nacisti prví vymysleli, ale tento duch antisemitizmu je silný počas celých dejín. A v túto veľkú noc, tak ako Boh zaslúbil prorokovi Božiemu Abrahamovi, lebo málo ľudí sa to uvedomuje, ale písmo nazýva Abrahama prorokom a niekto sa raz opýtal, že aké to proroctvo kedy povedal, tak jedno veľké proroctvo vypovedal a Boh mu zjavil, že jeho potomkovia pôjdu do Egypta, kde padnú do otroctva a že po 400 rokoch, konkrétne po 430 rokoch, bude ľud Boží vyslobodený z Egypta a presne takto sa to stalo, ako to Abraham prorokoval, ako mu to zjavil Boh a toto je tá veľká noc, o ktorej hovoria písma a samozrejme toto vyslobodenie z Egypta, budeme dnes hovoriť, je jedným obrovským predobrazom. Je to historická udalosť, ktorá sa stala, je to vyslobodenie, ku ktorému došlo, ale je to jedným prorockým predobrazom o vyslobodení, ktoré priniesol skutočný nebeský vysloboditeľ. Boží syn sa stal človekom, ako Mojžiš z Egypta, z otroctva vyslobodil ľud, takisto nazarecký Ježiš prišiel, aby vyslobodil ľudí, ktorí boli utlačení diablom. Robil to v tej generácii a povolal vysloboditeľov, ktorí naprieč všetkými generáciami pôjdu. Týchto vysloboditeľov pomenoval cirkev. My sme dedičmi týchto vysloboditeľov a my sme takými istými vysloboditeľmi, ako bol Mojžiš poslaný, ako bol Nazarecký poslaný. Aj my sme poslaní do tohto sveta priniesť vyslobodenie z útlaku diabla. A o tomto je Veľká noc, o exode, o vyslobodení. Takže budeme hovoriť o vyslobodení z Egypta, poťahom aj na vyslobodenie, ktoré sa stalo na Veľkú noc. A Veľká noc, Veľkou nocou je aj preto, lebo počas tých veľkonočných sviatkov v tom pravom čase, ktorý Boh určil a ktorý proroci predpovedali, proroci predpovedali napríklad presné miesto narodenia Mesiáša, ale predpovedali aj rok, hej, to obdobie, prorok Daniel predpovedal, kedy Mesiáš bude vyťatý, kedy bude vyťatý zo zeme živých, kedy zomrie. A takisto, keď paschálneho baránka, keď si pripomínali Izraelci, keď obetovali baránkov v chráme, tak vtedy bol obetovaný skutočný baránok, tak ako Ján Krstiteľ povedal, že aj hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy celého sveta. Ježiš vedel, že je baránkom, Ježiš vedel, že prišiel zomrieť za hriechy celého sveta. A o tomto je Veľká noc, že Mesiáš sa stal človekom, Boží syn,
On, ktorý nikdy neurobil hriech, sa stal hriechom za nás, zomrel za naše hriechy, aby my sme nemuseli ísť do pekla, aby nám boli odpustené hriechy. A, čo je dôležité povedať, vstal na tretí deň z mŕtvych, znova už nezomiera, nie tak, ako v tradícii zohrajú stále to, že na Veľký piatok Ježiš zomrie, potom v nedeľu vstane z mŕtvych a tak ďalej. Ježiš raz zomrel a už nezomiera. Raz vstal z mŕtvych a už nevstáva z mŕtvych. Je to úžasná, je to najväčšia historická udalosť, že na Veľkú noc je to pripomienka najväčšej historickej udalosti alebo dvoch najväčších historických udalostí, ktoré sa stali. Predobrazom tejto historickej udalosti pre niekoho hysterické, pre niekoho historické, bola práve Pascha, hej? Bola práve židovská Veľká noc a potom táto Veľká noc, keď Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych, hej? Práve sa to odohralo na Paschu, práve sa to odohralo počas veľkonočných sviatkov a čo sa stalo, že tento Mesiáš zomrel, Ježiš Nazarecký zomrel, vstal na tretí deň z mŕtvych, ukázal sa svojim učeníkom, vystúpil do neba. Zoslal Svätého Ducha potom na 50 dňoch na deň letníc. A Duch Svätý, ktorý zostúpil, Duch Kristov, nasťahoval sa do tých, ktorí uverili v Neho a takisto v nás žije Duch Svätý a skrze Ducha Svätého Ježiš žije v nás. Ježiš je živý a sedí po pravici Otca a znovu sa vráti fyzicky na zem a jeho príchod je skorý. My, ktorí rozumieme proroctvám, vieme, že veľmi blízko, jeden fakt je jasný, keď vznikol štát Izrael, odvtedy je veľmi blízko druhý pánov príchod. A nie len to, že pán je v nebi a príde, aby súdil živých a mŕtvych, hej, ako to vyznávame, ale bude tisícročné kráľovstvo, bude nové nebo a nová zem. Ale dovtedy sme tu my. A prv, než v plnosti príde Božie kráľovstvo, my už teraz chodíme v sile tohto kráľovstva a práve sila tohto kráľovstva, sila Svätého Ducha spôsobuje to, že ľudia aj dnes môžu byť vyslobodení od démonov, uzdravení, odpustené hriechy mať, že Boh sa tak dotkne ich srdca, že učinia pokánie. Amen. Čiže toto je udalosť Veľkej noci. Toto je Veľká noc. A budeme čítať o Pasche, o tej Veľkej noci židovskej. Pán povedal, že je to večné ustanovenie, ktoré budú si pripomínať z generácie na generáciu. A preto aj dnes my si pripomíname Paschu, východ Izraela z Egypta, lebo my sme sa stali spolu s Božím ľudom Izraelom, sme sa stali dedičmi Božích zaslúbení a dedičmi Božieho slova, dedičmi zmluvy, dedičmi Božej slávy a preto aj my máme Pesach, aj my máme Paschu. Aj pre nás je to večné ustanovenie. Amen. To je jedna vec. A potom, predtým, než Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych, predtým on ustanovil novú zmluvu vo svojej krvi. A keď on ustanovil novú zmluvu, povedal, že aj my, aby sme toto, až dokiaľ on nepríde, kedykoľvek budeme jesť zmluvný pokrm, čo budeme dnes robiť, budeme jesť nekvasený chlieb, maces a piť víno, povedal, kedykoľvek by ste jedli z toho chleba a lámali ho, kedykoľvek by ste pili z toho vína, zvestujete smrť pánovu. Na pripomienku, na spomienku toho, alebo ako zvesť toho, čo sa stalo. Proste je to večná pripomienka. Aj táto židovská pascha, aj táto veľkonočná udalosť. A toto je táto novozmluvná pascha je naplnením tej starozmluvnej. Hej? V podstate, keď mal Ježíš s nimi túto poslednú, takzvanú poslednú večeru, toto ustanovenie zmluvného pokrmu, keď spolu proste jedli, pili a potom podľa tej sederovej večere, paschálnej večere, pripravili baránka presne podľa zákona a oni v podstate oslavovali túto židovskú paschu a zároveň tam Ježiš ustanovil túto novú zmluvu a tento novozmluvný pokrm. Takže poďme k jadru Veľkej noci, poďme k jadru paschy a niekoľkými slovami sa povzbudíme do toho, čo dnes budeme robiť. Prvá vec, ako som povedal, Boh ako zasľúbil Abrahamovi,
poslal vysloboditeľa, poslal Mojžiša, aby ľudia boli vytrhnutí z domu otrockej služby. Hej. Vieme, že tak ako Abraham prorokoval, tak ako to Boh dopredu zjavil, tak skrze to, že Jozef bol predaný bratmi do Egypta a potom Jákob aj s bratmi druhými sa nasťahovali do Egypta za Mojžišom, rozmnožili sa, rozšírili sa v Egypte. Vieme, že boli vo veľkej obľúbe u faraóna kvôli Jozefovi, ale ako čas išiel ďalej, tak tento antisemický duch, ktorý sa prejavuje v celých dejinách, začal sa prejavovať aj v Izraeli, teda v Egypte, nad Židmi. A viete, že presne ten tlak, ktorý Satan dáva na židovský ľud počas celej histórie, že ja neviem, treba sa ich báť, že oni neplatia dane, nedodržujú zákony, to sú tí kšeftári proste, sú to nebezpeční ľudia, král by mal mať z nich obavu a neviem čo všetko. Všetky, celý ten refrén ide celými dejinami. Tak toto sa začalo diať, tento strach začal ísť aj na faraóna, na vládnu moc a oni priniesli ľud Izraela do otroctva. A malo, to tak čítame, ale neuvedomme si, že v podstate prebiehal, ako som povedal, holokaust. Hej. Oni boli v lágroch, v pracovných táboroch, stavali tie skladišné mestá, hovorí sa, že dozorcov, poháňačov nad nimi, ktorých poháňali s bičmi, trápili ich, bili ich, proste takisto ako v koncentračných lágroch proste, trápili ich, zabíjali ich. Potom vieme, že to vyvrcholilo tým, že nariadil faraón zabíjať deti, konkrétne chlapcov, hej. Je to zaujímavé, aj keď sa mal Mesiáš narodiť, toto isté sa stalo, aj keď sa mal Mojžiš vysloboditeľ narodiť, toto sa stalo, z jediného dôvodu, že Satan takisto rozumie písmam a mal enormný strach, vedel, že má sa narodiť Mesiáš a to isté, a teda vysloboditeľ Mojžiš a potom aj Mesiáš. A poviem vám moje osobné presvedčenie, že preto je aj taká genocida detí, teda preto je aj taký boj za tzv. Práva, hej, žien proste k umelému prerušeniu tehotenstva. Proste jedna obrovská genocida, kedy je vraždených veľké množstvo detí. A ja vám poviem, je to preto, lebo diabol sa bojí prebudenia posledných dní. Vie, že vysloboditelia povstávajú, ale oni povstanú, ako diabol nemohol zadržať narodenie Mojžiša, ako diabol nemohol zadržať narodenie Mesiáša, diabol nezadrží ani to, že povstane nová generácia, ktorá získa národy pre prebudenie, pre Božiu slávu, pre Krista. Amen. Halelúja. Takže, priatelia, do takéhoto stavu sa dostal ľud Izraela a naozaj, ako hovorí písmo, bol to dom otrockej služby. Jeden krutý otrokár, faraón, bol na čele toho systému a bolo to naozaj kruté otroctvo, len niekoľkými slovami som povedal, že to bolo niečo kruté, že to bolo niečo strašné, v čom oni žili. A treba to brať takú realitu, hej, nie ako nejakú mytológiu, bajku, ale proste to je krutá realita holokaustu, ktorá prebiehala vtedy v Egypte. A do toho všetkého Boh povolal Mojžiša. Boh sa stretol s Mojžišom a poďme to čítať. Druhá Mojžišova, Exodus, 3. kapitola. Otvorte si. Druhá Mojžišova 3, od 6. verša. Boh sa zjavil v horiacom kre Abrahamovi, Božia sláva zostúpila na ten krík horel a neshorel, bol to Boží oheň, Božia sláva, a riekol Boh k Abrahamovi, ja som Boh tvojho otca, Boh Abrahamov, Boh Izákov a Boh Jákobov. Vtedy si Mojžiš zakryl tvár, lebo sa bal pozrieť na Boha. I riekol Hospodin, iste, dobre som videl biedu môjho ľudu v Egypte a počul som jeho volanie o pomoc pred jeho poháňačmi, lebo poznám jeho bolesti. Zostúpil som, aby som ho vytrhol z moci Egypta, aby som ho vyviedol z tejto krajiny do dobrej a rozsiahlej krajiny. 10. verš. Choď teraz, pošlem ťa k faraónovi a vyvedieš môj ľud Izraelcov z Egypta. Amen. Zatiaľ toľko. Ešte potom sa k tomu vrátime. Ale jednu vec chcem poukázať. Aký je Boh? Áno, Boh je všemohúci. Boh je vše
vedúci je všetko vidiaci, je večný a on videl a tu hovorí. Lebo ľudia sa niekedy pýtajú, kde je Boh, či on vidí moje trápenie, či on vidí môj život. Chcem poukázať na jednu vec, čítajme 7. verš. I riekol Hospodin, dobre som videl. Myslím, že Roháčko preklad hovorí, iste som videl. Istotne som videl, že toto je tuty, toto je istota. Aj ty dnes môžeš mať istotu a dobre vedieť, že Boh vidí trápenie ľudí. Videl som biedu môjho ľudu v Egypte a počul som jeho volanie o pomoc pred jeho poháňačmi, lebo poznám jeho bolesti. A toto hovorí Pán, že ja poznám tvoje bolesti. Ja viem, čím prechádzaš. A on nehovorí, áno, ja poznám tvoje bolesti. Náboženskí ľudia hovorí, áno, Pán pozná tvoje bolesti. On je v tých bolestiach spolu s tebou. Veď aj on niesol svoj kríž, aj on niesol tie bolesti. Aj ty pones tie bolesti, hovoria náboženskí ľudia. A chcú potešiť človeka tým, že aj Ježiš je v tom s tebou. Ale Boh nehovorí, ja vidím tie bolesti a je mi ľúto toho všetkého. Ako hriech zničil. A nezačal ľudí obviňovať, je to kvôli vášmu hriechu. Ale Boh hovorí, videl som tie bolesti, poznal som tie bolesti a zostúpil som, aby som vytrhol svoj ľud z moci Egypta, aby som ho voviedol do dobrej krajiny. Amen. Videl som, ale nie len, že som videl, ale Pán hovorí, videl som biedu môjho ľudu a počul som jeho volanie o pomoc, počul som jeho krík. V srdci každého človeka na zemi je krík, je volanie. Niektorí volajú k Bohu, niektorí aj ateisti, keď sa dostanú do ťažkých situácií, začnú volať k Bohu, to je veľmi zaujímavý jav. Počuli ste mnohé svedectvá. Proste ľudia, ktorí boli ateisti, keď sa dostali do ťažkých situácií, úplne brutálnych, začali podvedome volať k Bohu. Lebo človek hlboko vo svojom podvedomí vie, že Boh je. Hľada si výhovorky, prečo by Boh nemal byť, lebo vie, že Boh je svätý, vie, že jedného dňa bude stať pred Bohom, hľada výhovorky, ale každý človek vo svojom podvedomí vie, že Boh je. Každý človek vo svojom podvedomí vie, že on zhrešil pred Bohom a že nevie pozrieť Bohu do tváre. Ale Boh preto poslal Ježiša, aby zomrel za naše hriechy, aby sme mohli Bohu pozrieť do tváre. A Boh hovorí aj ľudu Izraela, poznám bolesti a počul som tento krík, toto volanie. A ešte raz poviem, je krík, je volanie. A mnohí ľudia ani nevolajú k Bohu, ani nevedia, že volajú k Bohu, ale v tej frustrácii, v ktorej žijú, kvôli hriechu. Lebo hriech naozaj skazil, zničil život ľudí a Boh neodsudzuje ľudí za hriech. Boh posiela vysloboditeľov a posiela svojho syna a posiela svojich služobníkov s odpoveďou. Čiže on má súcit. Ale ja vám poviem, je rozdiel medzi len takou empatiou a medzi súcitom. Súcit nie je obyčajná lútosť. Súcit je taká lútosť, ktorá pohne Boha k činu. Súcit to je taká lútosť, ktorá teba pohne k činu. Súcit to je taká lútosť, ktorá pohla Mojžiša nakoniec k činu. Lebo Boh sa mu zjavil ako Boh plný lútosti, dlhosovievajúci, plný milosrdenstva. On hovorí, vidím, ja vidím biedu svojho ľudu, ja poznám jeho bolesti a počujem jeho volanie o pomoc. Boh je taký. Je mnoho ľudí, ktorí sú v otroctve alkoholu, je mnoho ľudí, ktorí sú v drogovej závislosti, je mnoho ľudí, ktorí sú trápení chorobami, nemocami, duševne trápení. A on hovorí, poznal som trápenie svojho ľudu. Videl som, ja to vidím, ja počujem to volanie. Ja počujem ten krík o pomoc. A povzbudzujem vás. Nie, on hovorí, zostúpil som, aby som ho vytrhol z moci Egypta. Boh je ten, ktorý vytrháva z moci Egypta, z moci temnoty, z rúk diabla, z rúk poháňačov. Halelúja. A čo? Povedal Mojžišovi. Choď, teraz pošlem teba k faraónovi a vyvedieš môj ľud z Egypta, z otroctva. Nemáme ísť čas do hĺbky. Začal sa Mojžiš vyhovárať. Nie, že vyhovárať. Hovorí, kto som ja, aby som šel k faraónovi. Ako mi uveria? A v 4. kapitole na začiatku čítame. Mojžiš na to odpovedal. Veď mi neuveria a nepočúvnu hlas, ale povedia, nezjavil sa ti Hospodin. Vtedy mu riekol Hospodin, čo to máš v ruke? A on odpovedal palicu. Riekol mu, hoď ju na zem. A keď ju hodil na zem, premenila sa na hada. A Mojžiš pred ním utekal. Vtedy riekol Hospodin Mojžišovi, vystri ruku a chyť ho za chvost. A on vystrel ruku, chytil ho a premenil sa mu na palicu v ruke.
aby ti uverili, že sa ti zjavil Hospodin, Boh tvojich otcov. Haleluja, neposlal ho len tak na prázdno. Povedal mu, dávam ti túto palicu a táto palica reprezentovala autoritu v mene Ježiš. Táto palica bola pastierskou palicou, ktorá mala byť nepriateľa Izraelovho, ktorá mala spôsobovať zázraky divy. On tú palicu vtedy zdvihol a more sa rozdelilo. Tou palicou hodil o zem a tie palice, keď sa premenili na hady, tých okultistov, tak Mojžišova palica, keď sa premenila na hada, ten had, ktorý vyšiel z Mojžišovej palice, požral tie hady. Inými slovami, je to palica Božej moci, je to palica Božej autority a dal do rúk palicu, inými slovami, schopnosť činiť také zázraky, také divy, ktoré ukazujú a poukazujú na to, že Boh je živý. Takže dal mu autoritu. Keď poslal Ježiša, keď Ježiš poslal nás, ako mňa poslal Otec, tak ja posielam vás. Keď prišiel Ježiš ako vysloboditeľ, hovoríme paralelu, hej, starý zákon, nový zákon, veľkonočná, pascha, starozmluvná, novozmluvná, Mojžiš versus Ježiš, hej, paschálny baránok versus baránok Boží, naplnenie predobrazu. Takže my sme boli poslaní tiež s palicou, tiež sme dostali palicu do ruky a tá palica je meno Pána Ježiša Krista. Povedal Ježiš, dal som vám všetku moc nad silou nepriateľa. Skutky, ktoré som ja robil, aj vy budete robiť. A ešte väčšie. Budete vyháňať démonov v mojom mene, položíte ruky na nemocných a nemocní sa uzdravia. Keď Ježiš hovoril o položení rúk, aj Mojžišovi povedal Boh, pozri na svoje ruky, aj ty budeš uplatňovať kladenie rúk. Aby mu ukázal, ako funguje kladenie rúk, hovorí, polož si ruku na hruď. Položil si ruku na hruď a bol malomocný. A potom mu hovorí, daj si ruku preč a uzdravil sa. Inými slovami, že moc Božia, moc súdu a moc uzdravenia bude prúdiť cez tvoje ruky. Amen. Vďaka Bohu, keď nás Ježiš poslal, povedal, vy keď položíte ruky v mene Ježiš, nie ľudia ochorejú. Ježiš, keď kladol ruky na nemocných, všetci nemocní, ktorí prišli za Ježišom, boli uzdravení. Amen. Ale je to tak. Je to aj moc súdu v tvojich rukách. Lebo keď, čo sa deje, keď vlastne tvoja ruka príde na život človeka, ktorý je chorý, ktorý má v sebe démonov, súd Boží príde na nepriateľov. Súd Boží príde na nich, tak ako malomocenstvo prišlo na Mojžiša, súd Boží príde na démonov, na choroby, na chudobu, na všetku útlak nepriateľa. Lebo on povedal, ja budem súdiť bohov Egypta. A to sa deje, keď položíš ruky, Boh súdi nepriateľov, Boh súdi diabla. A pre toho človeka to znamená vyslobodenie, uzdravenie. Čiže naučil ho jednej veci, že máš autoritu, dal mu palicu, tebe dal meno Ježiš a dal mu kladenie rúk. Amen. Čiže autoritu uplatňujeme v mene Ježiša Krista a autoritu uplatňujeme kladením rúk. Preto Ježiš povedal, budete klásť ruky na nemocných a uzdravia sa. Budete uplatňovať autoritu v mojom mene Ježiš, budete vyháňať démonov a nemocní budú uzdravení. Amen. A dokonca, keby ste vypili niečo smrtonosné, dokonca keby sa hady zachytili o vás, uštipli vás, neuškodí vám to. To je nadprirodzená ochrana. Čiže keď poslal Boh Mojžiša, neposlal ho len s odkazom, ale poslal ho s mocou. A takisto aj my nenesieme len ten istý odkaz, ktorý niesol Ježiš, to isté posolstvo, ale nesieme tú istú moc. Amen. My sme ľudia s tým istým odkazom, my sme ľudia s tou istou mocou, my sme ľudia s tým istým poslaním. Amen. To isté poslanie, ten istý odkaz, tá istá moc. Sme jeho učeníci. Amen. Robíme tie isté skutky, hovoríme tie isté slova. Nehovoríme slova ľudskej tradície. Nie sme súčasťou falošnej cirkvi, falošného náboženstva. Držíme sa Božieho slova, nasledujeme Ježiša tak, ako hovorí Božie slovo. A preto Boh je s nami. Amen. Dobre, priatelia, takže Mojžišovu pochybnosť týmto rozptýlil a hovorí, ak ti nebudú veriť, uvoľni sa Božia moc. Mnoho ľudí, aj v dobe Novej zmluvy, Ježiš hovorí, keď neveríte pre tie slova, ktoré vám hovorím, uverte pre tie skutky. A mnohí ľudia uverili, ktorí boli ateistami, uverili vtedy, keď videli to, že medzi nami Boh otvoril slepé oči.
otvoril hluché uši. Ľudia boli uzdravení z rakoviny. Ľuďom sa predĺžili nohy. Boli uzdravení proste mnohí ľudia. To isté, čo robil Ježiš pred 2000 rokmi, to robí aj dnes. Samozrejme, musíme priznať, že on to robil efektívnejšie. My sa učíme chodiť vo viere, my sa učíme chodiť v pomazaní, ale čím viac sa modlíme za chorých, čím viac vyháňame démonov, to je ako so všetkým. Čím viac to robíš, tým lepšie sa to učíš. Amen. Čiže nie len, že vieme prijať pre seba uzdravenie, vyslobodenie, ale my sme ľudia, ktorí prinášajú Božie posolstvo a prinášajú demonstráciu Božej moci k ľuďom. Amen. Ježiš nám len nepovedal, hovorte evanjelium, ale tiež povedal, že máme demonštrovať satanovú porážku a máme demonštrovať Božiu lásku a Božiu moc. Náboženskí ľudia vedia filozofovať. Ale Boh, keď poslal Mojžiša, Boh, keď poslal Ježiša, poslal ich v sile Svätého Ducha. Boh, keď poslal teba, mňa, posiela nás v sile Svätého Ducha. Amen. Amen. Halelúja. A Mojžišovi, čo povedal aj tebe, teraz hovorí pán, choď teraz, posielam ťa k faraónovi a vyvedieš môj ľud. To znamená, posielam ťa k satanovi. Lebo to je predobraz, sme povedali. Ako Mojžiša poslal, aby vyslobodil z rúk diktátora faraóna, z ruky poháňačov, tak aj poslal Ježiša, aby z moci utláčateľov, čo hovorí Peter v kázni, že tak ako Boh pomazal Ježiša Nazareckého Duchom Svätým a mocou. A Ježiš chodil a robil dobre uzdravujúc všetkých chorých a nemocných, ktorých držal diabol v útlaku. Vidíš, Ježiš prišiel, aby vyslobodil tých, ktorí sú v útlaku. Útlak hriechu, útlak zlozvykov, útlak démonov, útlak choroby, finančný útlak, útlak chudoby, dlhov, útlak v medziľudských vzťahoch, útlak duše, zo všetkého. Ježiš trpel za toto všetko, aby priniesol slobodu. Ježiš, čítaš evanjelia, vyslobodzoval ľudí. A ľudia mnohí nariekajú, ale toľko je utrpenia vo svete, toľko je, kde je Boh. Boh to vidí, Bohu je to ľúto, Boh poslal teba a mňa, aby sme priniesli vyslobodenie. Boh poslal Ježiša najprv a Ježiš vysiela nás. Tak ako mňa poslal Otec, ja posielam vás. Amen. A keď človek tomu uverí a začne podľa toho jednať, začne sa to diať. Keby Mojžiš nešiel, keby nepoužil palicu, nič by sa nebolo stalo. Ale Mojžiš išiel. Ježiš išiel. Učeníci išli a my ideme. Amen. My už sme na ceste. My sa chodíme posilniť na shromaždenie, zobrať z nebeského benzínu však, dotankovať nebeský olej, ale ideme. Sme na ceste. Veci sa dejú a budú sa diať viac a viac. Takže, priatelia, čo povedal Boh, že budem súdiť, to budeme to čítať, ak tam dôjdeme dnes, budem súdiť bohov Egypta. Ľudia mnohokrát nerozumejú, že prebudenie, čo je prebudenie? Prebudenie to, že ľudia uveria, že učinia pokánie, že výjdu z moci temnoty, že chorí sú uzdravení, trápení, vyslobodení. Ale v podstate súvisí to s duchovným bojom a hovorí, že ja budem súdiť bohov Egypta. Ja budem súdiť bohov Egypta. Samozrejme, sú to padlí anieli. Boh je jeden jediný právý. Boh Abrahama, Izáka, Jakoba. Všetci iní bohovia písmo hovorí, že sú démoni, že sú padlí anieli, ktorí sa vydávajú za bohov. Aj sám Satan premieňa sa v aniela svetla. Niekedy zoberie oblek tradičného kresťanstva, niekedy jogy, niekedy zen buddhizmu, niekedy islámu, niekedy duhovej perverznej kultúry, niekedy zoberie prezlečenie humanizmu, niekedy zoberie a tak ďalej, muž mnohých tvári a převleku je ďábel. Jo? Je to padlý aniel temný, ktorý sa zjavuje ako aniel svetla. Aj jeho démoni, poháňači, trápiči. A hovorí, že budem ich súdiť. Ale Boh je spravodlivý. No dobre, k tomu ešte prídeme. Takže potom prišlo tých 10 rán. Hej?
Viete, že Níl sa premenil na krv, žaby sa vyrojili, všetky tie hmyze potom a tak ďalej a tak ďalej. Slnko sa premenilo deň na tmu a nakoniec všetko prvorodené od faraónovho syna až po prvorodené v dobytku, všetko zahynulo. To urobil ináč anjel z Hubca, to neurobil Hospodin. Tam to je veľmi, len tomu by sme hodinu mohli venovať, ako to bolo. Hej. Hospodin išiel a išiel anjel z Hubca, hej. Ale teraz nejdeme toto otvárať. Je to veľmi zaujímavá otázka, ale teraz ideme k veci inej. Vždy pri každej rane bol súdený jeden padlý anjel, jedno božstvo. Napríklad oni verili, že nejaká bohyňa, neviem, či Heky sa volala, alebo ako ona chránila pred žabami. Alebo verili, ja neviem, napríklad v Boha Slnka, uctievali Slnko. Hej? Keď bola tma a Slnko nebolo svietiť, súdil toto božstvo Slnka. Každé božstvo, niekoľko božstiev bolo súdených pri každej rane a ľudia prišli na to, že to sú falošní bohovia, že to sú len padlí anieli. Súdil nepriateľov, aby aj Egypťania videli, že slúžia modlám, že slúžia marnosti, že pravý Boh je Boh Izraela, Boh Abrahama, Izaka, Jakoba. A hovorí, prepust môj ľud, aby mohol slúžiť. A faraón zatvrdil svoje srdce a nechcel prepustiť. Boh obmekčoval jeho srdce skrze ústa Mojžiša, ale on zatvrdil svoje srdce. A písmo hovorí, kto zatvrdzuje svoje srdce, Boh mu pomôže a jeho srdce bude viac zatvrdené. Ak ty otváraš svoje srdce pred Bohom, Boh ti pomôže a pomôže ti ešte viac otvoriť srdce a nasledovať Pána. Amen. Ale faraón zatvrdil svoje srdce a potom je napísané, že aj Boh zatvrdil srdce faraóna. Lebo kto má, tomu bude dané však. Takže, ale dnes hovoríme o exode, hovoríme o pasche, o tom je 12. kapitola. To by sme čítali, keby som kázal 2 hodiny. Ale to si prečítaš doma, hej? Lebo je to večné ustanovenie, dohodneme sa na Božiu slávu, budeš čítať dneska Exodus 12. kapitolu doma a tam sa dočítaš okrem iného, ako Boh dal vyslobodenie pre svoj ľud. Boh povedal svojmu ľudu, že aby každá rodina si zadovážila paschálneho baránka. Baránka bez poškvrny, bezvadného, nepoškvrneného malého baránka. A povedal im pán, že tohto baránka budú musieť obetovať, jeho krv preliať a namažú dveraje po našom, povedzme, zárubne a vrch dverí a zárubne oboje pomažú touto krvou baránka. A niektorí ľudia dnes rozmýšľajú, čo toto je? Čo to je? Krv, proste baránčeka zabili, krvou to tam, toto. Ale písmo hovorí, že spasenie je v krvi. Toto bol iba predobraz toho, že baránok Boží príde, skutočný baránok Boží, že nevinná krv Božieho syna, človeka, ktorý nikdy nesrešil, bude preliata. Boh dal obetný systém do Izraela, aj kázal obetovať paschálneho baránka, aby ľudia si uvedomili silu a závažnosť hriechu, že odplatou za hriech je smrť. Predstav si, oni toho barančeka tam vychovali, vieš, to je milvo, malvo, zlatvo, nekaz mi toto. A predstav si, a potom toho baránka museli, hej, ja som mal dosť, len keď som videl starého otca kury alebo husy proste. Ale toho baránka proste, hej. Ale počúvajte, napríklad v čase, keď Ježiš bol ukrižovaný a keď sa konala pascha, najprv bola, dnes, potom neskôr bola po domoch tiež, hej, lebo chrám bol zbúraný v 70. roku. Ale v chráme, keď bol Ježiš zabitý, prebiehala bohoslužba na paschu. Odhad, Josefus Flavius píše, historik, vyše 250 tisíc baránkov, levíti kňazi stáli v rade, 250 tisíc baránkov, si to predstav, koľko krvi vytieklo, aký to bol hnus proste, prepáčte mi, hej, že tak poviem, z ľudského humanistického hľadiska bola to Božia sláva, bolo to vykúpenie pre tých ľudí. Prečo to bolo? Prečo Boh? Čo to je za Boha, že takéto chce od ľudí? Obete mali pedagogický rozmer, výchovný. Mali ukázať Izraelu, aký je hriech vážny. Boh ti chce ukázať, že tvoj hriech je vážny. Že tvoj hriech je vážny. Písmo hovorí o možnosti zástupnej obete.
že na toho bezvadného baránka, keď položili ruky, preniesol sa hriech tej rodiny, tej domácnosti, toho človeka. A tá krv, ktorá bola preliatá, písmo list Židom hovorí, nemala silu odpustiť hriechy, ale prikryť. Lebo Boh povedal, že jedného dňa ja pošlem baránka. Ja dám svojho syna, ktorý sa stane baránkom a zomrie za vás. A tá krv bude mať môcť odpustiť hriechy. Ale Izrael mal možnosť prekrytia hriechov. Prikrytia hriechov. Čiže Boh s nimi jednal ako s ľuďmi, ktorí sú spravodliví a svätí. Pre krv, ktorá krv obeti. Ale tá krv obeti mala ľudí vyučiť, vieš, keby si to videl, krvácať, ako krv teče z 250 tisíc baránov, baránkov, na niekoľko proste etap. A potom do tej misky to chytili a proste niesli to tak, aby sa nestrcla tá krv, hej, proste krúžili s tým, do inej misky preliali a vylievali to a proste, malo to svoj tento, hej, obrat. A je to hrozné. Ale Boh chce, aby človek pochopil, že jeho hriech je hrozný. Vieš, a potom si uvedomíš, čo smrť baránka. Boh chce, aby si pochopil, že hriech, každý spôsobený hriech prináša smrť tebe. Ničí tvoj život a že každý človek, ktorý hreší, každá duša, ktorá hreší, zomrie. Nielen, že zomrie fyzicky v pekle, do večného zahynutia ide človek, je trápený a skončí v pekle na veky vekov. Ale Boh tak miloval svet, že dal svojho syna, ktorý sa stal obetným baránkom. A títo baránkovia paschálni boli len predobrazom. Ale Boh chcel naučiť ľudstvo aj Izraela tomu, že hriech pôsobí smrť. A chcel naučiť ľud Izraela aj tomu, že je možné preniesť hriech z človeka na zastupnú obeť, na nevinného baránka. Chcel to vložiť do Izraela a do celého ľudstva, aby ľudia boli vyučení tomu, aby rozumeli, že jedného dňa príde baránok Boží. Keď Ján Krstiteľ povedal, aj hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, ľudia v Izraeli veľmi dobre rozumeli, o čom je reč. Boli vyučovaní príchodu Mesiáša. Rozumeli obetnému systému. A vráťme sa, keď boli v Egypte, Mojžišovi Boh povedal, nachystajte baránka, zabite baránka, zjedzte, upečte jeho meso s horkými bylinami, s macesom a potrite krvou baránkovou, toho barančaťa, potrite dveraje zárubne. A hovorí, keď pôjdem okolo, keď uvidím krv, aby som súdil Egypt, hovorí Hospodin, preskočím. Slovo pascha alebo pesach znamená preskočenie. Že ja preskočím, hovorí Hospodin. Keď uvidím krv, preskočím a idem ďalej. A písmo hovorí, tam je napísané, keď budem súdiť. A my vieme jednu vec. Keď príjmeme na seba krv baránkovú, krv skutočného baránka, Pána Ježiša Krista, vieme, že sme prešli zo smrti do života. Vieme, že Boh nás preskočil, čo sa týka súdu, lebo baránok bol zabitý za nás. Lebo Ježiš Nazarecký bol zabitý za nás. Jeho krv pretiekla za nás. Ale viete, že nestačilo priniesť obeť. Nestačilo zabiť baránka. Ale museli zobrať izop, to bola taká rastlina, bolo jej všade, ako žihlavy, hej, u nás. Nakmasali izop, zobrali izop, namočili do krvi a potreli dvera jej domu s krvou. Proste krv sa musela aplikovať. Ani smrť baránka Božieho Pána Ježiša Krista nie je automatická. Ľudia nebudú vyslobodení len preto, že baránok zomrel, že Boh dal baránka. Ježiš zomrel za hriechy všetkých ľudí a predsa mnohí ľudia idú do pekla, do večného zahynutia pre svoje hriechy, hoci by ísť nemuseli. Lebo obeť bola prinesená aj za ich hriechy. Krv zmierenia bola vyliata aj za ich hriechy. Sú zmierení s Otcom, len o tom nevedia. A ty a ja to potrebujeme ľuďom povedať. Amen. Aby vedeli, že krv bola prinesená. Že majú aplikovať krv, majú zobrať izop a natrieť izopom. A teraz, ako sa to robí v dobe novej zmluvy? Sú tri veci, ktoré vám chcem povedať. Ako aplikovať krv baránka, krv Pána Ježiša Krista, nášho paschálneho, novozmluvného baránka na svoj život. Prvá vec, to natretie izopom, je vyznanie našich úst.
Slovo Božie hovorí v zjavení Jána 12:10, že zvíťazili nad diablom pre krv baránkovú, pre slovo svojho svedectva a pretože nemilovali svoje duše až po smrť, až na smrť. Pre krv baránka a pre slovo svedectva. Hej. To chcem povedať, že krv baránkova slovom svedectva sa aplikuje. On je veľkňaz našho vyznania. Inými slovami, keď kážeme evanjelium, my hovoríme ľuďom. Každý človek, ktorý sa pokorí a uzná, že je hriešnik, že kvôli svojim hriechom zasluhuje, tak ako spravodlivý Boh povedal, smrť a večné odsúdenie. Keď si človek uzná, že je vinný, že je hodný trestu, keď sa nevyhovára, nerobí lepším, ale v pokore sa skloní pred Bohom a vyzná svoj hriech, že som hriešny. Hriech skazil môj život. Nie som bez hriechu. Potrebujem odpustenie. Keď toto človek vie priznať, že je hriešny, a keď uverí tomu, že Boh dal svojho syna ako baránka, ktorý zomrel za jeho hriech a na tretí deň vstal z mŕtvych, keď človek tomuto uverí, písmo hovorí, keď človek tomuto v srdci uverí a ústami vyzná, vtedy je spasený. Prečo? Lebo vtedy, keď ústami vyznáva Ježiša, vtedy v duchovnom svete je tvoj dom. My sme chrámom Svätého Ducha. Naše telo je našim domom. Hej? Telo je dom, v ktorom prebývaš ty ako vnútorný človek. Samozrejme, aj tvoje telo si ty, lebo tvoj duch je prepojený ale s telom, ale je, v podstate je to náš príbytok. A ako náš príbytok bude natretý? Vyznaním. Keď človek vyzná svojimi ústami, verím, že Pán Ježiš Kristus je Boží syn, že on je Mesia, že on je baranok Boží, že zomrel aj za moje hriechy, že jeho krv bola preliata. Verím, prijímam očistenie jeho krvou. Verím, že on je obeťou zmierenia za mňa. Verím, že ho Boh na tretí deň vstal z mŕtvych. Verím v toto posolstvo Veľkej noci. Verím, že on je môjim paschálnym baránkom. Prijímam ho za svojho pána spasiteľa. Keď príjme Ježiša ako svojho pána spasiteľa, v srdci uverí a ústami vyzná. Falošné tradičné kresťanstvo stredoveké učí veci, ktoré nie sú v Biblii. Odpustky, učí očistec. O očistci nič nehovorí Biblia. Sú len dve cesty, nebo a peklo. Dve stanice. Hej. Očistec nie je, odpustky nie sú. A tak ďalej. Ľudia veria, že keď ich pokrstia ako malé deti, čo ináč nie je krst, lebo v Biblii krstili vždy dospelých, alebo deti, ktoré uverili a vyznali Ježiša. Čiže tradícia učí, že keď ťa pokropia ako malé dieťa, že keď máš sviatosti, birmovku, prvé sväté príjmanie a tak ďalej, si spasený. A tak ďalej. Priatelia, existuje mnoho falošných systémov spasenia, ale Biblia hovorí, kto v srdci uverí v Ježiša, kto ho vyzná svojimi ústami, je zachránený. A Boh hovorí, že prijal si krv barankovú na seba, že preskočím, keď budem súdiť, hovorí Pán. Amen. A preto hovorí list Rímanom, 5. kapitola, 9. verš. O čo skôr teraz, keď sme ospravedlnení mocou jeho krvi, nebudeme súdení. Amen. Sme ospravedlnení ako jeho krvou. A Boh, keď vidí krv, preskočí. Lebo krv pôsobí smerom k Otcovi ako krv zmierenia. Amen. A tým si upokojíme svoje svedomie pred Bohom, lebo vieme, že Boh je väčší ako naše hriechy. Lebo vieme, že krv baránkova prikryla naše hriechy. A platí o nás blahoslavený, ktorým je hriech odpustený, ktorým Boh nepočíta hriech. Nehovorí, že blahoslavený, ktorý nikdy nesrešil, lebo takí nie sú. Hovorí blahoslavený, ktorým je odpustený hriech pre krv baránkovu. Amen. Keď Boh vidí krv, preskočí. Keď Boh vidí krv, tam nesúdi. Ale krv nie je len krv zmierenia voči Bohu, krv je krvou vykúpenia voči diablovi. Čiže Hospodin hovorí, ja pôjdem a preskočím. Ale hovorí tiež, že pôjde anjel z hubca. A keď vidí krv baránkovú, anjel z hubca nemôže prísť a nemôže zabíjať, kradnúť, ničiť. Proste nadprirodzená Božia ochrana na tebe a diabol nemôže robiť svoje vylomeniny v tvojom živote. Nemôže. A keď sa o to pokúsi, tak máš legálne právo zobrať autoritu, palicu Božiu Mojžišovskú, nie, palicu Božiu Ježišovskú, meno Ježiš, a vyprašiť ho zo svojho života. Či už sú tu dlhy, chudoba, choroba, nemoci, démoni, máš autoritu v mene Ježiša Krista. Proste je tam nelegálne. Ak si dovolil napriek krvi, že bol taký drzý, tak ho ženieš. Amen.
Povedz krv vykúpenia. Krv zmierenia voči Bohu, krv vykúpenia voči diablovi. Z rúk diabla sme boli vykúpení. A keď príde anjel z hubca, keď prídu démoni, keď príde Satan, krv je tá, ktorá premáha. Meno Ježiš je to, ktoré premáha. Amen. A to je to, čo som povedal, že raz je písané, že anjel z hubca, raz je písané, že ja Hospodin preskočím. Lebo krv zmierenia je aj voči Otcovi, že Boh nás nesúdi, a je aj voči démonom, voči diablovi, voči padlým anjelom. A ty potrebuješ vedieť, že si vykúpený. Ty potrebuješ vedieť, že v akej ochrane, v akom bezpečí si, keď si v krvi baránkovej. Na krv baránkovú sa treba spolahnuť. To ťa chcem povzbudiť, bratu, sestro, že spolahni sa na krv baránkovú. Čo to znamená? Budeme ešte hovoriť, treba sa aj posvecovať, ale niekedy ľudia príliš sa zamerajú na svoje posvecovanie, ale posvetenie je proces. Nikdy nebudeš natoľko bezhriešný, že by si vedel obstať pred Bohom kvôli tomu, ako si sa posvetil. Čo chcem tým povedať? Predstav si dve židovské rodiny, ktoré natreli svoje dveraje krvou baránkovou. Hej? Jedna rodina je taká pobožná, trikrát do dňa sa modlili, čítali si písmo, pripomínali si Mojžišove slova, pokoj Boží na nich spočíval počas celého dňa, povzbudzovali sa, boli k sebe milí, láskaví. Hej? Tak, ako my žijeme. Hej? A teraz si predstav taká vedľa, taká Italiano family, hej? Nie Italiano. Taká rodina, nervózni boli od rána, hulakali po sebe, nervózni boli, pohádali sa trošku, do napätia vošli, deti veľmi zlobivé boli, a tak ďalej, a tak ďalej. Ani modliť sa nestihli. Ale urobili jednu zásadnú vec. Natreli, aplikovali krv baránkovú. A teraz si predstav. Išiel Hospodin, išiel anjel súbca. A pozerajú. Proste ide anjel súbca. Proste vidí, že títo žili pobožne celý deň. Odvráti sa, ide ďalej. A potom pozera, že aj, ale títo, tu máme sa o čo zachytiť. Tu bola hádka, škriepka, tu sa preklínali, idem sa zachytiť tu o niečo. A začali chubiť tam a začali ich zabíjať. Tak bolo? Nie. Čo chcem povedať, bratia a sestry, krv baránkova pôsobí ospravedlnenie. A ospravedlnenie znamená, že si taký spravodlivý pred Bohom, ako by si nikdy neshrešil. Amen. Halelúja. Krv baránkova ťa chráni. Či si pobožný, pekný chlapec? Alebo si sa správala ako veľká feministka, si to nandala svojmu manželovi. A manžel ako veľký islamista buchol pesťou, poslapal, ty nevieš, kto tu vládne. Čo chcem povedať, priatelia? Jedni boli viac posvetení, druhí boli podstatne menej posvetení. Ale na čo pozeral Hospodin? A na čo pozeral anjel súbca? Čo zabránilo prekliatiu a čo spôsobilo, že Hospodin nesúdil, bolo čo? Krv baránkova. Halelúja. Povedz vďaka Pánovi za vzácnu krv nepoškvrneného baránka Božieho. Halelúja. Takže pozri, aj keď máš lepší deň a čítal si si, modlil si sa. Vy viete, my mnohokrát hovoríme o dôležitosti čítania slova, ja to nezľahčujem, modlitby, pobožnosti, posvetenia. Ale chcem ti povedať jednu vec. Aj keď máš horší deň, problém je, že ľudia zakladajú svoj vzťah k Bohu na základe svojej pobožnosti, svojho posvetenia, priatelia. Je jediný základ, na základe ktorého sa môžeme blížiť k Bohu, a to je krv baránkova. Keď máš lepší deň, keď máš horší deň. Keď máš posvetenejší deň a taký trošku menej posvetený. A keď máš deň blbec a si úplne mimo, správaš sa ako jeden pohan. Čo je dôležité? Či si v Kristovi ospravedlnený, či na tvojich dverách krv baránkova. Amen. Preto nás Boh nesúdi. Nie ako sme sa dokonale posvetili, ale preto, že krv baránkova je v našom živote. Amen.
za A. Keby som teraz nepovedal za B, tak by sme padli do pasce hypermilosti. To by sme povedali, čo teda? Môžeme hrešiť, nehrešiť, krubaranko nás očisťuje. Lenže vám poviem, takto nikdy sa nespráva človek, ktorý je skutočne znovu zrodený, v ktorom žije Duch Boží. My sme znovu zrodení ľudia, my nenávidíme hriech, my nechceme hrešiť. Preto robíme jednu vec. A písmo hovorí, že ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy, aby nás očistil od každej nepravosti. Amen. A keď vyznávaš svoje hriechy, krv ťa očisťuje. To je druhý spôsob. Čiže prvý spôsob aplikácie krvi bol, keď sme prijali Ježiša ako svojho pána spasiteľa. Druhý spôsob, keď aplikujeme krv, je vtedy, keď v slabej chvíľke klesneme, padneme, alebo ako kresťania vieme klesnúť, padnúť do hriechu. Písmo hovorí, nehrešte. Amen. A my nehrešíme, lebo milujeme pána. My nehrešíme, pretože sa trasieme pred Božím súdom, ale dobrota Božia nás priviedla k pokániu. A keď my chceme uctiť Boha, keď my milujeme Boha, my posvecujeme, aj keď nás ľudia nevidia. Dbáme na svoje myšlienky, na svoje slova, na svoje skutky, lebo vieme, že tým prejavujeme lásku, že dávame uctievanie Bohu, keď posvecujeme svoj jazyk, svoje skutky. Proste keď posvecujeme svoj život, ukazujeme lásku k Otcovi. Amen. Kto mňa miluje, zachová moje prikázania. Ale predsa vieme sa pošmyknúť, nehrešte, ale ak by niekto z vás hrešil, máme primlúcu, advokáta u Otca v nebi. Ježiš Kristus je obeťou nášho zmierenia, píše Ján. A preto, ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý. Amen. Halelúja. Tým chcem povedať, že posvetenie, i keď si nezakladáme na našom posvetení, zakladáme si na krvi baránkovej, naše posvetenie je dôležité. Teraz poviem prečo. Poďme nájsť 1. Korintianom 5, od 6. po 8. verš prečítame. Prvý Korintianom 5 od 6. verša po 8. Dávaj pozor. Či neviete, že málo kvasu nakvasí celé cesto? Vyčistite starý kvas, aby ste boli novým cestom, veď ste nenakvasení, lebo aj náš veľkonočný baránok, Kristus, bol za nás obetovaný. Preto slávme sviatky nie v starom kvase, ani v kvase zlosti a nešlachetnosti, ale ako nenakvasení v čistote a v pravde. Amen. Čiže priatelia, poprvé hovorí, preto slavme sviatky. Aj kresťanom z pohanov, Korinťanom, píše slavme sviatky. Nie ľuďmi vymyslené sviatky, ale biblické sviatky. A Veľká noc v tom ponímaniu, akom hovoríme dnes, je biblický sviatok. A Pavol aj kresťanom z pohanov učil sláviť paschu a hovorí slavme sviatky. Ale my máme viac v tom zmysle starozmluvný ľud, si spomína na Exodus, na Mojžiša, na vyslobodenie z Egypta, ale hovorí, ale my spomíname na veľkonočného baránka. Ako baránok, krv baránkova zachránila Židov a boli vyslobodení od aniela z hubcu a od spravodlivého súdu, ktorý išiel Egyptom, tak takisto aj vy ste vyslobodení kvôli krvi veľkonočného baránka, ktorý bol za nás obetovaný. Takže dôraz je, slavme veľkonočného baránka, ktorý bol za nás obetovaný, ale predsa potom hovorí o kvase. Vy viete, že spolu to je spojené paschálny baránok a sviatok nekvasených chlebov. Viete, že potom bolo 7 dní, kedy Židia nesmeli mať kvas vo svojej domácnosti, nejedli kvasený chlieb, ale nekvasený chlieb. Aj pri hode veľkonočného baránka jedli nekvasený chlieb, preto aj my máme nekvasený chlieb maces pri pánovej večeri. A čo je dôležité, tu vidíme, prečo aj to bol predobraz. Ako baránok a krv bola mocným predobrazom, aj kvás je predobrazom hriechu. A hovorí, malo kvasu na kvasi veľa cesta. Ale on ukazuje, že ako Izraelu Boh povedal, že musíte všetok kvás musíte vypratať z domácnosti, tak hovorí Pavol, takisto ty musíš prekutrať všetky izby svojho života a vypratať kvás. Izraelci chodili. Písmo hovorí,
že ešte, teda takto poviem, vieme zo židovskej tradície, že niekedy aj tí rodičia, ten otec ešte niekedy naschvál dal kvasok po dome, aby s chlapcami potom hľadali, deti hľadali, hej, a našli kvás, že vypratali kvás, hej. Ale normálne vypratali kvás a takto prebiehalo, že zobrali sviečky, chodili po dome a hľadali kvás. A písmo hovorí, pred tým veršom, že vyznávate svoje hriechy, ešte napísané, že ak chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme spoločenstvo medzi sebou a krv Ježíša Krista očisťuje nás od každého hriechu. Kedy môžeme vyznávať svoje hriechy? Ak sme vo svetle, ak si ich vôbec uvedomujeme. Čiže preto oni zobrali, ako v tej židovskej domácnosti zobrali tie sviece a Božie slovo hovorí, že tvoje svetlo je sviecou pre moje chodníky. Tak zoberieš sviecu Božieho slova a keď Božie svetlo, Svätý Duch, skrze sviecu Božieho slova. Keď zostávaš vo svetle, keď si čítaš slovo, počúvaš kázanie, modlíš sa k Bohu, proste si vo svetle, neskrývaš sa pred Bohom, neutekáš od Boha, žiješ v obecenstve s bratmi, sestrami. Vtedy chodíš vo svetle, hovorí písmo. Ja vám poviem, ľudia, ktorí sa začínajú vytrácať zo spoločenstva, z cirkvi, ktorí uzatvárajú svoje srdce pred druhými bratmi, sestrami a ešte síce možno prídu do cirkvi, ale už sú takí uzavretí. Potom ďalší krok je, že čoraz menej chodia, až prestanú chodiť. Písmo hovorí, kto je vo svetle, ten sa neuzatvára, ten sa neoddeluje. Písmo hovorí, kto, keď ste vo svetle, máte obecenstvo jeden s druhým. Len na margo hovorím veci a hovorím jednu vec, že keď svetlo svieti, oni zobrali svetlo, jednu vec, postaraj sa, aj bolo svetlo v tvojom živote. Čo znamená svetlo? Svetlo znamená, že si čítaš slovo. Svetlo znamená, že počúvaš kázania a vyučovania. Svetlo znamená, že si v obecenstve s bratmi, sestrami. Amen. Teraz tá miera obecenstva záleží od toho, aká si duša, akú máš potrebu. Hej. Teraz neznamená, že musíš sa kamarátiť s 50 ľuďmi. Hej. Niekto nemá potrebu veľmi blízkeho kontaktu, niekto, rozumieš, hej. Nie sme nejaká sekta, že teraz budeme združovať ľudí. A proste, ale jedna vec je istá. Uisti sa, že máš ľudí, dvoch, troch, s ktorými žiješ vo svetle. Hej? Ktorí sa môžu za teba pomodliť, s ktorými zdieľaš svoj život. Aj do toho ťa postupne Boh uvedie, ale čo len chcem povedať, priatelia, že nedovolte, aby bol kvás vo vašom živote, lebo málo kvasu na kvasi veľa cesta. Človek si povie, toto ešte zvládnem, veď ja nikdy nezosmelím, ja nikdy nepodvedem svoju manželku, no. Tak nezvládol som, trošku pornografie bolo, trošku toho. Trošku pornografie vedie k veľkému smilstvu. Málo kvasu na kvasi veľa cesta. Trošku horkosti v srdci vedie k veľkej horkosti, k zlobe, k ohováraniu a k zlým veciam, k demonizácii. Nedovol ani horkosti, ani neodpusteniu, ani červenej mágii, nedovol zlobe, smútku, nedovol tomu, čo je od diabla, nedovol žiadnemu kvásu, aby začalo kvásiť. Toto hovorí, keď je reč o pasche. Není reč len o krvi baránkovej, ale je reč o posvetení. Čiže keby sme len o krvi hovorili, ako sme o tých dvoch rodinách povedali, to by sme mohli skončiť v jednej priekope hypermilosti. Keby sme na toto posvetenie dávali dôraz, mohli by sme skončiť v zákonnictve. Ale pravda Božia má obidve stránky. A obidve stránky sú dôležité a keď človek žije v duchu, vie to správne vyvážiť. Čiže my posvecujeme svoje životy, pamätaj, ale preto, že nechceme, aby nakvasilo toľko cesta, lebo keď nakvasí veľa cesta, nakoniec to vie človeka zaslepiť, zamiluje si svet ako Démas a odíde od Pána. Odíde od Krista nakoniec, preto, lebo dovolil nakvasiť hriechu. Čiže nechať kvasiť hriech je veľmi nebezpečné. Ale zasa nemusíš žiť v tom, že či som dostatočne vyznal svoj hriech, či som všetko vyznal, keby Pán teraz prišiel, či ma... Nežiješ taký. Spoliehaš sa na krv. Užívaš si život, užívaš krv baránkovú, amen. Očistila ťa, ospravedlnila ťa. A nie v krči a zo strachu posvecuješ svoj život, ale kvôli dobrote Božej. Kvôli láske Pánovej, kvôli uctievaniu Pána, kvôli tomu, aby nenakvasil hriech. Lebo vieš, Boh ťa varuje pred hriechom, lebo hriech nakoniec uškodí teba aj tvojim blížnym, preto nech sa, aby si hrešil. Lebo Pán ťa miluje.
Nechce ti zobrať tú poslednú radosť zo života. Smilstvo a všetko, všetky radosti. No veľká radosť to je, až pokiaľ človek nepríde na to, že má, že je HIV pozitívny, hej, napríklad. Dobre, priatelia, nedalo mi nepovedať aj túto stránku mince. Ako aplikujeme krv baránkovú? Keď príjmeme Ježiša za svojho pána spasiteľa, keď žijeme vo svetle a vyznávame svoje hriechy a po tretie, keď príjmame pánovú večeru, len rýchlo poviem. Áno, toto je pamiatka. Áno, týmto zvestujeme smrť pánovu, až dokiaľ nepríde. Ale dovolte mi pripomenúť Jánove slova. Protestanti mnohokrát kvôli falošnému učeniu transubstanciácie, kvôli falošnému poňatiu stredovekému, do úplne iného extrému sa dostali a hovoria, že to je iba symbol, že to je iba na pripomienku, na spomienku, že to je iba... Ale písmo hovorí, priatelia, že kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a jeho vzkriesím v posledný deň. Písmo hovorí, kto pije moje telo a pije moju krv, ten pije a je pravý pokrm a pravý nápoj. Kto je a pije moje telo a moju krv, ten zostáva vo mne a ja v ňom. A Ježiš pri večeri pánovej povedal, ten chlieb, ten maces, ktorý lámete, je moje telo. To víno, ktoré pijete, je moja krv. My príjmame Krista, my príjmame jeho krv na seba, my príjmame, ako oni zjedli celého baránka, my zjeme maces. Ako oni prijali krv na svoj život, my príjmeme krv na svoj život. Amen. Samozrejme, my neveríme v transubstanciáciu. Hovorím, my príjmame maces. Ale ten chlieb, ktorý jeme, jeme ako telo Kristovo. To víno, ktoré pijeme, príjmame ako krv Kristovu. Ale pijeme víno a jeme maces. To je rozdiel od stredovekého poňatia. My to neúctievame. My neúctievame chlieb, my neúctievame víno. Ale tvrdíme, že Kristus je v tom prítomný, reálne prítomný, skutočne prítomný, ale v duchu. Moje slova sú duch a život, povedal Ježiš v tomto kontexte, keď hovoril. Amen. Priatelia, aj to si treba uvedomiť, že to je niečo vzácne. Normálne treba zmeniť, že Večera pánova to nie je taký len obrad, ktorý rýchlo nejak urobíme, proste treba to raz za čas, hej. To si uvedom, že to je niečo vzácne. Že ty do seba posilňuješ v sebe večný život. Ja som vám hovoril Editkine svedectvo z Košic, ona bola uzdravená zo slepoty, keď príjmala pánovu večeru. Človek sa dotýka Krista a vchádza do spoločenstva s Kristom, napríklad, keď príjma jeho slovo, keď príjma jeho ducha, ale takisto, keď príjma pánovu večeru. Toto je naozaj zmluvný pokrm. Toto nie je, je to symbol, je to na pamiatku, na pripomienku, je to na zvestovanie smrti Kristovej, ale nie je to len to. Je to pravý pokrm a pravý nápoj. Je to niečo telesné na vonok, ale je to niečo silne duchovné. A vždy, keď ješ k pánovej večeri, posilňuješ v sebe večný život. Či to cítiš, alebo necítiš. Takisto ako kladenie rúk. Či to cítiš, niekedy to cítiš, niekedy to necítiš. To nie je podstatné. Podstatné je, že veríš. Krv zmaže hriechy. Krv ťa ospravedlňuje. Krv hovorí súpcovi nie. A telo, ktoré bolo zlomené, telo je to, ktoré bolo bité, bičované, aby jeho krvavé rany nás uzdravili. Príjmaš na seba krv, požívaš uzdravenie, prosperita sa v tebe posilní, uzdravenie, duch víťazstva, večný život sa v tebe posilní. Nie je to vzácne? Mnohí protestanti nerozumejú. Z vaničkou vyliali, so špinavou vodou z vaničky vyliali aj dieťatko. Obrazne povedané. A čo vy ste teda katolíci, vy ste protestanti? My medzi nami privítame aj katolíku, aj protestantov. My nikoho neodsudzujeme. My každého milujeme. A vy čo ste, katolíci či protestanti? My sme kresťania.
My viac veríme Božiemu slovu než protestantskej tradícii. My veríme viac Božiemu slovu než katolickej tradícii. Lebo tradícia oslabuje moc Božieho slova, povedal Ježiš. My veríme v to, čo je napísané. Viac ako protestantským učeniam, viac ako katolickým učeniam, viac ako učeniam ľudí, my vyzdvihujeme slovo Božie. A preto sme ho nezbavili moci a preto aj dnes Boh bude uzdravovať nemocných, preto aj Boh bude dnes oslobodzovať ľudí od démonov, preto aj dnes príjmeš sílu Svätého Ducha. Amen. A tak, a už končím postupne, tak, ako bol paschálny baránok obetovaný, teraz je vyvrcholenie, počúvaj, tak, ako bol paschálny baránok v Egypte obetovaný, tak aj Ježiš Kristus bol obetovaný. S tým rozdielom, že tak, ako boli proroci, baránok Boží, syn Boží, vstal na tretí deň z mŕtvych a žije v nás. Amen. A ešte skončím s tým, že poviem, povedal im Boh, 12. kapitola, keď nebudeš čítať v Exode, že aby obuli topánky, opasali si bedra, to znamená aj vonkajší odev dali na seba, zobrali palicu do ruky, aby v chvate jedli, inými slovami, aby boli pripravení výjsť z Egypta. Lebo Boh preto súdil Egypt, aby oni mohli výjsť z Egypta. A ja ti chcem dnes povedať, ak si ešte nikdy neprijal Ježiša Krista, príjmi dnes Pána Ježiša Krista, dovol, aby krv baránkova obmila tvoje hriechy. Dovol, aby jeho krv a jeho rany uzdravili dnes tvoj život. Dovol, aby Ježiš ako spasiteľ, uzdraviteľ vstúpil do tvojho života. Dovol mu to. Ale to neznamená len aplikovať krv baránkovú. Keby oni aplikovali krv baránkovú, anjel súdca by prešiel a ostali by v Egypte, znova by sa dostali do otroctva. Čo bolo dôležité? Teraz počúvaj dobre. Čo bolo dôležité? Z otroctva odísť. Keď Mojžiš dvihol palicu a povedal, ideme. Keď Boh povedal, ideme, Mojžiš sa pohol a celý ľud sa pohol. A písmo hovorí, že ako odišli z Egypta, počúvaj, to je Žalm 105, 37. Nikto medzi nimi nebol klesajúci, to je také čudné slovo. V podstate to slovo znamená, že nikto medzi nimi nebol nemocný a slabý. A je napísané, že odišli so striebrom a zlatom. Inými slovami, to už je predobraz, že nielen odpustenie hriechov, ale že aj prosperita, aj uzdravenie je vo vyslobodení, je v zmierení. Lebo vieme, že Ježiš sa stal hriechom za nás, aby my sme sa stali spravodlivosťou Božou. Ježiš, keď zomieral, zobral na seba naše hriechy. My, keď sme v neho uverili, obliekli sme si jeho spravodlivosť. On zobral naše nemoci a naše bolesti a my obliekame jeho uzdravenie. On na kríži. On žil život v zaopatrení Božom. On žil život v úplnom zdraví, ale prorok Izajáš hovorí, nemal výzoru, nemal ľudské dôstojnosti, bol zbitý. Na kríži sa to stalo. Na kríži dostal choroby a nemoci. Na kríži schudobnil tak, že bol tam, ako tam bol. Úplne chudobný. Úplne bez všetkého. Preto, aby kliatba chudoby dlhov bola zlomená v našom živote. Bol opustený otcom, keď volal Eli, Eli, lama sabachtani, otče môj, prečo si ma opustil? Učeníci sa rozprchli, odišli ho, zapreli ho, zradili ho, ušli, otec sa odvrátil, bol opustený od zeme, od blížnych, bol opustený od otca, aby ty si bol prijatý otcom, aby ty si bol prijatý a milovaný ľuďmi. On bol zahambený, aby ty si bol oslavený. On zobral nemoci a chudobu, aby si bol uzdravený, aby si prerazil do prosperity. A čo je najdôležitejšie, on sa stal hriechom, aby tvoje hriechy boli odpustené a ty si sa stal spravodlivosťou. On zomrel fyzicky, aby ty si fyzicky bol vzkriesený jedného dňa, ako on bol vzkriesený. A čo je najdôležitejšie, on aj duchovne zomrel a bol zobratý do pekla, aby ty si duchovne ožil, mohol sa znovu zrodiť a mohol si ísť na veky do neba. To je baránok Boží. To je zástupná obeť na kríži. On zomrel za teba, aby si nemusel ísť do pekla na veky zomrieť. On bol zbitý, trhali ho rímske biče, palicovanie zažil, krv tiekla z jeho tela.
aby ty si mohol byť uzdravený. On zaplatil vysokú cenu. Lebo ja poznám bolesti, ktorými môj ľud trpí, povedal Mojžišovi. A ja som počul volanie, krik ľudu. A tak miloval svet, tak miloval teba, že dal svojho syna, aby priniesol vyslobodenie. Najvzácnejšie posolstvo, ktoré máme, máme my. Najsilnejšiu moc, ktorú máme, máme my. Boh nám ju dal. Aby sme ako Mojžiš išli, nevyhovarali sa, dal nám moc, autoritu mena Ježiš, dal nám kladenie rúk. Amen. A dnes, keď budeme brať Pánovu večeru, príjmi uzdravenie. Rozhodni sa, z čoho budeš. Tá krvotoková žena sa rozhodla, z čoho bude uzdravená, keď išla k Ježišovi. Dotkla sa Ježiša, ty sa Ježiša dotkneš, dokonca ho príjmeš, keď budeš brať Pánovu večeru. Amen.